Dobrý deň, vítam vás na stránkach footballlunch.com. V tomto videonávode si povieme niečo zo záložky Zoznam jedál, o tom, ako sa vytvárajú kategórie jedál, ako sa vytvárajú samotné jedlá a niečo aj o alergénoch. Každé denné menu pozostáva poväčšine z nejakej polievky, z nejakého hlavného jedla, poprípade z nejakého múčniku. Na to všetko si najprv nadefinujeme kategórie jedál. Tak prvú kategóriu jedál si dáme polievky. Poradie nám určuje, ako sa budú zobrazovať následne na jedálnom lístku jednotlivé jedlá. Čiže my si dáme poradie číslo 1, to znamená, že polievky sa budú nachádzať nad ostatnými jedlami. Cenu si tu môžeme určiť cenu kategórie, to znamená, že všetky jedlá v tejto kategórii budú mať túto cenu. Samozrejme, túto cenu môžeme potom aj editovať. Takže my si dáme, že to bude 50 centov. Jednotky si určíme mililitre, keďže ide o polievky. No a nejaké číslovanie, ako sa budú samotné polievky číslovať. Môže byť bez číslovania, alebo ja tu dáme 1, 2, 3. Vytvoríme si nový riadok, kde si napíšeme a vytvoríme kategóriu hlavné jedlá. V poradie si tu dáme číslo 2, to znamená, že hlavné jedlá sa budú zobrazovať pod polievkami. Čo sa týka ceny, tak cenu si neudáme, pretože hlavné jedlá môžu mať rôzne ceny. Jednotky dáme gramy, číslovanie dáme veľkými ABC. Dáme ďalší nový riadok, tu si vytvoríme napríklad kategóriu múčnik. Poradie dáme 3, to znamená, že múčnik bude úplne na spodu. Cenu si tu nedáme, jednotky dáme gramy, číslovanie nedáme žiadne. Ak to máme vyplnené, tak dáme odoslať. Týmto sa nám uložili kategórie do databázy a máme tu možnosť vyplňať jednotlivé jedlá ku jednotlivým kategóriám. Takže vytvoríme si nejaké jedlo v kategórii polievky. Tak dáme tu nejaké množstvo, 330 ml, nejaký názov jedla, ja už tu mám nejaké, čo som predtým vypisoval, tak si tu dám, aby to bolo rýchlejšie, slepáčia polievka, nejaký popis, cestoviny, zelenina a nejaké alergény, dajme tomu 1, 2. Dáme nový riadok, opäť nejakú polievku si vytvoríme, zase nejakých 330 ml, zase nejaká napríklad gulášová polievka, nejaký popis k tomu, napríklad zemiaky, bravčové mäso. Ako vidíme, cena sa nám stále tu naťahá z ceny z kategórie. Vieme tu samozrejme editovať, môžeme dať 60. Tu si dáme napríklad alergány 1, 3, 4. Dáme nový riadok, vytvoríme si nejaké hlavné jedlo, opäť nejakých 150 gramov si tu môžeme určiť, názov jedla, tak ja už tu mám nejaké kuracie prsia na zelenine, takisto nejaký popis k tomu môžeme dať, cenu si tu dáme 3,60, no a čo sa týka alergénu, zase nejaké, ja tam len tak dám napríklad 1, 5, 4, dáme si opäť nový riadok, opäť nejaké hlavné jedlo, nejakých 300 gramov napríklad, názov jedla, klasické slovenské jedlo, halušky s brinzou, nejaký popis, dajme tomu, že to je slaninka smotana, cenu tu dáme 3,50 a alergény opäť nejaké, ja neviem, 2 a 3. Ak to máme takto vyplnené, samozrejme, tu sa potom doplňajú ďalšie veci. Dáme si ešte jeden nový riadok a dáme si tu napríklad niečo aj z mučníka. Tak gramáž mučníka nech je 50 gramov, tu si môžeme napísať, že to bude koláčik zdarma. Dáme do popisu nejaký podladenej ponuky, cenu nedáme žiadnu, keďže to je zdarma. No a nejaký alergén, opäť dáme tam 2 a 5. Ak to máme vyplnené, dáme odoslať. A ako vidíme, máme to uložené. Opäť môžeme jednotlivé riadky mazať. Zaškrtnutím a odoslať zmažeme jednotlivý riadok, poprípade viac riadkov. Čo sa týka alergénov, tak tie sú už predefinované podľa nejakých štandardov. Vy si tu môžete doplniť bližšie informácie k jednotlivým alergénom, ktoré chcete zobraziť vašim zákazníkom. To je, čo sa týka zoznamu jedál, asi všetko. Ďakujem za pozornosť a nech sa páči prejsť potom na záložku vytvorenie menu, kde si už ukážeme, ako sa vytvára samotné menu v ďalšom videonávode.